zo Zeleného domu. Kapitola 10. Annino ospravedlnenie. Merila sa o nepríjemnosti z Ráchel s Matejom vôbec nerozprávala. No keď sa Anna aj nasledujúce ráno stále odmietala podriadiť, musela podať vysvetlenie, prečo chýba pri raňajkovom stole. Merila mu teda rozpovedala celý príbeh, pričom si dala záležať, aby Matej pochopil, aké strašné bolo Annino správanie. No, aspoň sa Ráchel Lindovej konečne niekto postavil, poznamenal Matej zmierlivo. Je to zvedavá klebetnica. Matej Cuthbert, som z teba šokovaná, zvolala Merila. Vieš veľmi dobre, že Anna sa správala hrozne a ty sa jej ešte zastávaš. Asi mi na budúce povie, že by sme ju vôbec nemali potrestať. No, teda nie celkom, povedal Matej rozpačito. Myslím, že by si zaslúžila malý trest. Ale nebuď na ňu príliš prísna, Merila. Pamätaj, že ju nikdy nikto nenaučil, čo je správne. Ty jej, dáš aspoň niečo jesť však. A kedy si ma už len počul, že by som niekoho nechala vyhľadovať, aby sa polepšil? Odpovedala Merila nahnevane. Jesť dostane ako zvyčajne, jedlo jej odnesiem sama. Ale zostane tam hore dovtedy, kým nebude ochotná ospravedlniť sa pani Lindovej. A tým je to uzavreté, Matej. Raňajky, obed aj večera prebiehali v tichosti. Anna bola stále neoblomná. Po každom jedle Merila vyniesla do podkrovnej izby tácku s poriadnou porciou jedla, no neskôr ju priniesla späť, takmer nedotknutú. Matej si to pri poslednom návrate všimol. Jedla Anna vôbec niečo? Opýtal sa s obavami v očiach. Keď sa večer Merila vybrala po kravy na zadnú lúku, Matej, ktorý sa dovtedy motal okolo stajní a číhal na príležitosť, sa nenápadne vytratil do domu. Zakrádal sa ticho po schodoch hore, ako nejaký zlodej. Zvyčajne sa Matej zdržiaval len medzi kuchyňou a malou izbičkou pri chodbe, kde spával. Občas sa neisto odvážil aj do obývačky, keď prišiel farár na čaj. Ale na poschodí nebol už celé 4 roky, odkedy s Merilou na jar tapetovali hosťovskú izbu. Opatrne sa prikradol po chodbe a niekoľko minút stál pred dverami podkrovnej izby, kým našiel odvahu zaklopať prstami a potichu pootvoriť dvere. Anna sedela na žltom kresle pri okne a smutne hľadela do záhrady. Vyzerala drobne a veľmi nešťastne. Až Matejovi zovrelo srdce. Ticho dvere privrel a po špičkách k nej pristúpil. Anna, zašepkal, ako by sa bál, že ho niekto začuje. Ako to tu zvládaš? Anna sa slabo pousmiela. Celkom dobre. Veľa si predstavujem a to pomáha, aby čas rýchlejšie utekal. Samozrejme je tu dosť smutno, ale asi si na to musím zvyknúť. Znova sa usmiela, odvážne ako niekto, kto sa zmieril s dlhými rokmi osamelého väzenia, ktoré ho čakajú. Matej si spomenul, že musí povedať, kvôli čomu vlastne prišiel. A to rýchlo, kým sa Merila nevráti skôr, než by chcel. No, teda Anna, zašepkal. Nemyslíš, že by si to mala urobiť a mať to z krku? Vieš, aj tak to budeš musieť spraviť skôr či neskôr. Merila je strašne tvrdohlavá žena. Tvrdohlavejšia ako ty, Anna. Urob to hneď a máš pokoj. Myslíte tým, že sa mám ospravedlniť pani Lindovej? Áno, ospravedlniť. To je presne to slovo, povedal Matej horlivo. Vieš, trochu to urovnať, ako sa hovorí. To som sa ti snažil naznačiť. Asi by som to mohla urobiť, kvôli vám, povedala Anna zamyslene. Bola by to pravda, keby som povedala, že ma to mrzí, pretože teraz ma to naozaj mrzí. Ale včera večer ma to vôbec nemrzelo. Bola som nahnevaná do špiku kostí a ten hnev ma držal celú noc. Viem to, pretože som sa 3-krát zobudila a za každým som zúrila. Ale ráno to zo mňa vyprchalo. Už som sa tak nehnevala. Zostal mi len hrozný pocit prázdnoty. Hanbila som sa za seba. Ale aj tak som si nevedela predstaviť, že by som mala ísť a povedať to pani Lindovej. To by bolo strašne ponižujúce. Rozhodla som sa, že tu radšej zostanem zavretá na veky, než by som to mala urobiť. Ale kvôli vám, Matej, by som spravila čokoľvek. Ak to naozaj chcete. No iste, že chcem, povedal Matej ticho. Dole je bez teba hrozne prázdno. Choď a urovnaj to, dievčatko moje, buď dobrá. Dobre, povedala Anna s rezignáciou. Poviem Merile hneď, ako sa vráti, že som sa polepšila. Správne, Anna. Ale nepovedz Merile, že som o tom čo je len slovo spomenul.
Mohla by si myslieť, že sa do toho miešam a ja som jej sľúbil, že to neurobím. Ani divé kone by zo mňa to tajomstvo nedostali, prisahala Anna vážne. Ale ako by vlastne divé kone mohli z niekoho vyťahnuť tajomstvo? Matej sa však už viac nezdržal. Vydesený vlastným úspechom sa rýchlo pobral do najvzdelenejšieho kúta pasienka, aby Merila náhodou nezistila, čo mal za ľubom. Keď sa Merila vrátila domov, príjemne ju prekvapil tichý dievčenský hlas, volajúci ponad zábradlie. Merila! Áno, ozvala sa a vošla do haly. Mrzí ma, že som sa neovládla a povedala som neslušné veci. Som ochotná ísť za pani Lindovou a povedať jej to. Dobre, povedala Merila sucho, aj keď vnútri pocítila obrovskú úľavu. Už si totiž lámala hlavu, čo len urobí, ak Anna neustúpi. Pôjdeme tam po dojení. A tak sa po dojení po ceste dolu uličkou niesli dve postavy. Merila vzpriamená a víťazoslávna, Anna zvesená a skľúčená. No asi v polovici cesty sa Annina beznádej rozplynula ako mávnutím prúčika. Zdvihla hlavu, kráčala ľahkým krokom a oči mala upreté na oblohu zaliatu zapadajúcim slnkom. Na tvári sa jej objavil mierny, pokojný úsmev, ako by ju čosi vnútri povznesene tešilo. Merila si tú zmenu všimla a zamračila sa. Toto predsa nevyzerá ako pokorné dievča idúce prosiť o odpustenie. Na čo myslíš, Anna? Spýtala sa prísne. Predstavujem si, čo poviem pani Lindovej, odpovedala Anna zasnene. To bolo pre Merilu v podstate uspokojivé, alebo by aspoň malo byť. No aj tak sa nemohla zbaviť pocitu, že sa v jej výchovnom pláne niečo pokazilo. Anna predsa nemala vyzerať tak nadšene a rozžiarene. To sa k pokáňu vôbec nehodilo. Anna však zostala celá rozžiarená a zamyslená, až kým nedošli priamo pred pani Lindovú, ktorá práve sedela pri okne a plietla. Vtedy jej výraz zrazu zmizol. Žiara sa stratila a na každej črte jej tváre sa objavila hlboká ľútosť. Skôr než ktokoľvek stihol čokoľvek povedať, Anna sa zrazu vrhla na kolená pred prekvapenú pani Ráchel. Vystrela k nej ruky a úpenlivo prehovorila. Ach, pani Lindová, je mi to tak nesmierne ľúto, povedala so zachvením v hlase. Nikdy by som nedokázala vyjadriť, ako veľmi ma to mrzí. Nie ani keby som spotrebovala celý slovník. Musíte si to jednoducho predstaviť. Správala som sa k vám hrozne. A zahambila som svojich drahých priateľov Mateja a Merilu, ktorí mi dovolili zostať v zelenom dome, hoci nie som chlapec. Som strašne zlá a nevďačná a zaslúžim si, aby ma všetci slušní ľudia navždy zavrhli. Bolo odo mňa veľmi hriešne, že som sa tak rozúrila len preto, že ste mi povedali pravdu. Bola to pravda, každé vaše slovo bolo pravdivé. Moje vlasy sú červené, som pehavá, chudá a škaredá. Aj to o vás bola pravda, ale nemala som to povedať. Ach, pani Lindová, prosím, odpustite mi. Ak by ste mi neodpustili, bolo by to pre túto úbohú sirotu celoživotným žiaľom. Určite by ste to neurobili, ani keby mala hroznú povahu, však nie. Som si istá, že nie. Prosím, povedzte, že mi odpúšťate, pani Lindová. Anna zložila ruky, sklonila hlavu a čakala na verdikt. Nebolo pochýb o tom, že to myslí úprimne. Bolo to počuť v každom tóne jej hlasu. Merila aj pani Lindová okamžite rozpoznali tú úprimnosť. No Merila si s istým zdesením uvedomila, že Anna si svoje poníženie vlastne užíva. Priam sa vyžíva v tom, aká dôkladne pokorená je. Kde len zostal ten výchovný trest, na ktorý bola Merila taká hrdá. Anna ho premenila na čosi, čo jej prinášalo zvláštny pocit uspokojenia. Dobrá pani Lindová, ktorá nebola práve obdarená prenikavým vnímaním, si to však vôbec neuvedomila. Všimla si len to, že Anna sa úprimne a dôkladne ospravedlnila a všetká jej urazenosť sa vytratila z jej dobrosrdečného, hoci trochu panovačného srdca. No tak vstávaj, dieťa moje, povedala srdečne. Samozrejme, že ti odpúšťam. Myslím, že som bola na teba aj trochu prísna. Ale ja som už taká, poviem vždy, čo si myslím. Musíš si na to zvyknúť. Nemožno poprieť, že tvoje vlasy sú naozaj strašne červené, ale poznala som raz jedno dievča. Chodila som s ňou dokonca do školy, ktoré malo vlasy rovnako červené ako ty a keď vyrástla, stmavli jej do krásneho gaštanového odtieňa. Vôbec by som sa nečudovala, keby sa to stalo aj tebe. Ani trochu. Ach, pani Lindová, vydýchla Anna, keď vstala. Dali ste mi nádej. Budete navždy mojím dobrodincom.
Ja by som zniesla úplne všetko na svete, keby som len mohla veriť, že keď vyrastiem, moje vlasy budú mať krásnu gaštanovú farbu, povedala Anna. Bolo by oveľa jednoduchšie byť dobrým človekom, keby mal človek krásne gaštanové vlasy, nemyslíte? A teraz, mohla by som ísť do vašej záhrady a sadnúť si na tú lavičku pod jablone, kým sa budete s Merilou rozprávať? Tam vonku je omnoho viac priestoru pre predstavivosť. Ale samozrejme, chod, dieťa moje, odpovedala pani Lindová. A môžeš si tam v rohu natrhať kyticu tých bielých júnových ľalí, ak chceš. Keď sa za Annou zatvorili dvere, pani Lindová sa rázne postavila a zapálila lampu. Je to veru zvláštne stvorenie, povedala. Sadni si sem, Merila, táto stolička je pohodlnejšia než tá, na ktorej sedíš. Tu druhú nechávam pre najatého pomocníka. Áno, je to zvláštne dieťa, ale je na nej predsa len niečo milé. Niečo, čo človeka zaujme. Už ma to tak neprekvapuje, že ste si ju s Matejom nechali. A už mi vás ani nie je tak ľúto ako predtým. Možno z nej predsa len niečo bude. Samozrejme má dosť čudný spôsob vyjadrovania. Trochu priveľmi dôrazný, vieš, ako to myslím. Ale to ju asi prejde, keď teraz bude žiť medzi civilizovanými ľuďmi. A jej povaha je dosť prudká, ale v tom je aj výhoda. Dieťa, ktoré sa rýchlo rozčúli a rýchlo upokojí, nikdy nebýva falošné ani zákerné. Chráň ma Boh pred falošným dieťaťom, ešte to tak. Celkovo Merila musím povedať, že sa mi celkom páči. Keď sa Merila poberala domov, Anna vyšla z voňavého súmraku sadu s náručou bielých narcisov. Ospravedlnila som sa celkom dobre, však? Spýtala sa Anna pyšne, keď išli dolu cestičkou. Keď som to už musela urobiť, povedala som si, že to spravím poriadne. To veru áno, spravila si to poriadne, poznamenala Merila. No pri tej spomienke ju zaliala zvláštna túžba zasmiať sa, čo ju dosť znepokojilo. Navyše mala nepríjemný pocit, že by mala Annu pokarhať za to, že sa ospravedlnila až príliš dobre. Ale to by bolo predsa nezmyselné. Nakoniec upokojila svoje svedomie tým, že prísne povedala. Dúfam, že už nebudeš mať dôvod na ďalšie takéto ospravedlnenia. A dúfam, že sa teraz naučíš ovládať svoj temperament, Anna. To by ani nebolo také ťažké, keby sa mi ľudia neposmievali kvôli výzoru. Vzdychla si Anna. Nehnevám sa pre iné veci, ale už som taká unavená z toho, že si ma stále doberajú kvôli vlasom. To ma vie rozčúliť do nepríčetnosti. Myslíte si, že keď vyrastiem, budú moje vlasy naozaj pekne gaštanové? Nemala by si toľko myslieť na svoj vzhľad, Anna. Obávam sa, že si veľmi márnivá dievčina, napomenula ju Merila. Ako môžem byť márnivá, keď viem, že som škaredá? Ohradila sa Anna. Mám rada pekné veci a neznášam, keď sa pozriem do zrkadla a vidím niečo, čo pekné nie je. Robí ma to smutnou. Takou smutnou, ako keď sa pozerám na niečo, čo je škaredé. Je mi ľúto, že to nie je krásne. Krása spočíva v tom, čo človek robí, citovala Merila staré príslovie. To som už počula, ale mám o tom svoje pochybnosti. Poznamenala skepticky Anna a privoňala si k narcisu. Ach, nie sú tieto kvety nádherné? To bolo od pani Lindovej veľmi milé, že mi ich dala. Už necítim voči pani Lindovej nejakú zášť, povedala Anna. Človek má taký krásny upokojujúci pocit, keď sa ospravedlní a je mu odpustené však. Pozrite, aké sú dnes hviezdy jasné. Keby ste mohli žiť na nejakej hviezde, ktorú by ste si vybrali? Ja by som chcela bývať na tej veľkej, čistej, žiariacej, tam nad tým tmavým kopcom. Anna, preboha, buď chvíľu ticho, povedala Merila, úplne vyčerpaná z neustáleho sledovania tých divokých zákrut a iných myšlienok. Anna už nepovedala ani slovo, až kým nevošli na svoju cestu. Z úbočia sa im do tvári oprel tichý, potulný vánok, prevoňaný korenistou arómou mladých papradí zvlhčených rosov. A v diaľke cez tiene stromov žiarilo teplé svetlo z kuchyne zeleného domu. Anna sa zrazu pritísla k Merile a vložila svoju drobnú ruku do jej tvrdej dlane. Je to nádherný pocit vracať sa domov a vedieť, že je to naozaj domov, povedala ticho. Už teraz milujem zelený dom a pritom som ešte nikdy žiadne miesto nemilovala. Nikde som sa necítila ako doma. Och, Merila, som taká šťastná. Myslím, že by som sa teraz dokázala modliť a vôbec by mi to neprišlo ťažké. V Merilinom srdci sa pri dotyku tej tenkej, drobnej rúčky niečo teplé a nežné pohlo. Možno to bol záblesk materinskej nehy, ktorú v živote nepoznala.
Práve táto nezvyklá sladkosť ju však znepokojila a tak sa rýchlo usilovala vrátiť svoje city do obvyklej, prísnej rovnováhy a dodala s výchovným tónom. Ak budeš dobré dievča, Anna, budeš vždy šťastná a nikdy by si nemala mať problém pomodliť sa. Modliť sa a hovoriť modlitbu nie je celkom to isté, povedala Anna zamyslene. Ale teraz si budem predstavovať, že som vietor, ktorý veje tam hore v korunách stromov. Keď ma stromy omrzia, budem si predstavovať, že sa jemne preháňam tu dolu medzi papradím. Potom zaletím do záhrady pani Lindovej a roztočím jej kvety do tanca. Potom sa jedným veľkým závanom preženiem ponad ďatelinové pole. A nakoniec preletím ponad trblietavé jazierko a rozvlním ho na tisíce trblietavých vlniek. Vo vetre je toľko priestoru pre fantáziu, takže už teraz chvíľu nebudem hovoriť, Merila. Vďaka Bohu za to, vydýchla Merila s úprimnou úľavou. Ďakujem, že ste počúvali až do konca. Ak sa vám audio páčilo, poteší ma, ak ma podporíte lajkom a odberom.